V Ukrajine som vystúpil a povedal som, že ja nemôžem podporiť závery k Ukrajine, pokiaľ súčasťou týchto záverov bude čokoľvek ohľadne vojnovej pôžičky pre Ukrajinu. A je úplne jedno, či to bude na báze zmrazených ruských aktív, alebo to bude na nejakej inej báze. Je 480 000 ľudí, buď mŕtvych, alebo ťažko zranených. A my s ľahkosťou Jarného Vetríka dávame Ukrajine peniaze na vojnu na roky 26 a 27. Tak hážu sa vidly do mierového procesu, alebo sa nehádžu vidly do mierového procesu. Alebo nám je úplne jedno, že 460 000 ľudí bude vyradených úplne, alebo s ťažkými následkami do konca života. Toto je zásadný problém, ktorý ja stále mám s tou vojnou a naviac, ja som to povedal, ja to beriem aj osobne, pretože od začiatku, od apríla 22, keď konflikt vznikol, bolo možné ten konflikt skončiť, ale nedovolili ten konflikt skončiť.